spolúčasti na tej projekte. V podstate on vie, aké projekty podal a ktoré teda vyšli. To som keby sa proti tomu zvyšovaniu nákladov, takže budúce bude ťažké, tak ale treba počúvať, že osvetlenie sa ide zdražovať, proste všetko, no zase možno som nepovedal zrovna dobré osvetlenie, aby si sa toho nechytali. Ale všetko, čo sa ide zdražovať, že teda či sa to utiahne, ja neviem, koľko to bude to navýšenie, iba to tak sa pýtam vás, že teda ide ťažká doba, lebo teraz som išla ako koľko to ide to navýšenie? Naposled. Reálne. Vo financiách nie je tak je to 15% navýšenie, no tak ja neviem, že je to 2,2 násobok mzdy v národnom hospodárstve po nevedia. Môže to byť. Ani ja tak ty to máš, že si neči, pozeral si to na... 1430 základná mzda, z toho je 22 násobok, áno? Ale to musí byť priemerná mzda v národnom hospodárstve. Dobre, 1430, dobre, takže krát 2,2 je 3146 a to je teraz krát 1,3 a krát to je zhruba 5000 ročne. Takže to oproti tým číslam a tomu prínosu, čo sa tu bavíme, tak samozrejme, že je to hej, že akože nie je to, že nula, je to niečo, ale tu sa bavíme o... A ešte plus tá inflácia, ktorá príde vlastne. Ale to znamená, to inflácia za nie... To sa takisto navýšuje. My sa nenavyšuje. Takže my si povedať, že budeme navýšovať, to sa... Ako mení sa. Ale to sa... To nevieme, to nemôžeme teraz povedať. Ale u nás myslí to, si myslím. Čo? Že každý rok v januári sa mení priemerná mzda. Ale to nemá s infláciou nič spoločné. Navýšuje sa. Nenavyšuje sa. To sa nenavyšuje. Prosím? Nenavyšuje sa. To je naviazané na priemernú mzdu. Čiže jemu sa nezvýši plat, keď bude 15% inflácia. Nula, to zabudni. Ale jemu sa zvýši plat, keď sa zvýši priemerná mzda v národnom hospodárstve. A tá sa pravdepodobne bude zvyšovať, keď sa zvyšuje inflácia. Čiže to je akože nepriamy dopad inflácie. Čiže to není tak, že keď je inflácia 14%, no nechápeš, lebo hovoríš, že sa mu zvýšilo infláciu. Jemu sa nezvýšilo infláciu. Jemu sa to prispôsobí podľa priemernej mzdy v národnom hospodárstve. Keď sa nám všetkým zvyšuje mzda priemerná, tak jemu sa zvyšuje plat. Keby sa znížila priemerná mzda, tak jemu sa zníži to. To nemá s infláciou, je to ako keby nepriame, hej, ale to nemá s infláciou nič spoločné. V podstate takto napriamo. Takže jemu sa zvýši, keď sa zvýši, každý rok sa to upraví podľa priemernej mzdy v národnom hospodárstve, nie podľa inflácie. Takže tá sa zvyšuje samozrejme priemerná mzda, takže k tomu sa zvyšuje plat. Tak sa mu zvyšuje plat, že nie s infláciou. No ja by som možno doplnil, že predtým sme mali vlastne za starého vedenia sme mali prednostu, takže máme stále ten prednostovský plat, ušetrený, čo to starosta obehuje aj za prednostu, takže kvázi dva funkcie robí jeden človek, papierovačky to isté obehuje po dedine, takže ja si myslím, že... Dobre, ale na základe toho sme vlastne navyšovali tých 30%. Nie, 30% bol to mal taký, jak mala prednosť starostka plus plat prednostu, tak to bolo... Pokiaľ sa pamätám, dobre, tak povedal, že nebude príjmať prednostu, ale bude to robiť on. A na základe toho sme navýšili o 30%. Nie, my sme tými 30% mala pani starostka navýšený predtým, tak som povedal, že ideme v tom istom režime a šetríme ten plat prednostu. 30% mala navýšené pani starostka predtým, tiež 30% mala navýšené, tak sme povedali, že nebudeme to meniť, že Bohus už má skúsenosti ako prednosta, takže nejde ako nepopísaný list, čiže tých 30% sme mu nechali, ako mala predtým starostka. Čiže to mal rovnaký plat, aký mala predtým starostka. A tam sme sa tedy tiež bavili, že uvidíme po nejakom čase, že či sa to teda navýši alebo nie. Ja by som sa opýtal inak. Zdá sa voľakomu málo za 2 roky, že sa donesú 4 milióny eur do obce, čo predtým, kebyže zrátame za posledných neviem koľko rokov. Robo 20? Neviem. Však hovorím, za posledné 2 roky, čo sa prinieslo do obce, ako predtým za niekoľko rokov spätne dozadu, nebudem sa vrácať koľko,
sa nedonieslo skoro nič. Lebo nemôžeš naše pripomienky brať, sme tu na to, aby sme sa popýtali. Ja takisto neútočím na nikoho, len hovorím, že vidíme, čo urobil starosta. 5 000 eur oproti tým 4 miliónom, teraz neviem, koľko to čísla je. Nechcel som tomu hovoriť, ale teda poviem. Mám tu spísané teda veci, lebo dneska som sa dozvedel, že Peto to chce navrhnúť, neboli sme nejak dohodnutí ani nejak. Ale mám tu spísané veci, čo sa robili, nebudem ich menovať po sumách, iba celkovú sumu. Traktor, obecný úrad, čovka, polifunkčný dom, hokej balierisko, skovajúce kamery, 2 milióny 185 000. To sú veci, ktoré sú prefinancované doteraz, keď neráta kultúra, kde sa za mesiac dokončí. Parkovisko, stacionár, kultúrny dom Zimce, dom Smutku, 1 658 500. To sú veci, ktoré sú teraz v tejto chvíli podpísané s riadiacimi orgánmi, ktoré sa idú robiť od budúceho roku. To je dokopy, títo dve sumy sú 3 843 000. Aby sme sa bavili, nie inflácia, neviem čo, o emóciách, alebo, jak Gabika povedala, to čo povedal na ulici. Ja som manažer, dávam čísla na stôl. KD dlažba 45 000, KD kultúrny dom, Hluková scéna 15 800, KD Míry 450, Ihrisko Amfiteár 56 528 000. To sú pripravované veci, ktoré sú vlastne už podané, okrem teda tej Míry, to sa podalo do 13. januára, ale projekt je spracovaný. To je dokopy za 4 423 800, ale toto sú veci, ktoré sú prínosom do obce, ale ja som skôr možno povedal takú myšlienku, že od januára máme založené SROčko, alebo od decembra. Tá SROčka vlastne od septembra, 10. septembra má zamestnancov, ktorí teda bereme nejaké príspevky z úradu práce. Pri 6 zamestnancov je to 4400 eur krát 12 eur, či krát 12 mesiacov, je úspora na zamestnancov, ktorí sme mali doteraz 52 800. To je úspora na zamestnancov. To je to, že som založil SROčku a že okolo tej SROčky behám. Tak neviem, či konateľ SROčky má robiť zadarmo, alebo nemá, ja to robím zadarmo. A okrem teda, tu mám ešte, čo spomínal Maťo, prednostná osoba, neviem, či to má 30-35 000, koľko je celková cena práce za ten rok, čo som ja robil, neviem, koľko je celková cena práce, čiže to je dokopy nejakých 90 000, čo obec ušetrí na týchto dvoch veciach. Na zamestnancoch, ktorí sú platení cez úrad práce, a ďalšia osoba, prednostná, ktorá tu nie je zamestnaná, čiže toto som si potreboval k tomu povedať, že z mojej strany teda, že není to len o tom prínose, teda do obce, čo sa donese, ale je to aj o tej úspore, ktorú obec má, už len na tých zamestnancov, čo sa procesuje cez úrad práce a cez tým, že není zamestnaná ďalšia osoba, takže... A druhá vec, tí ľudia, čo sú zamestnaní v tej SROčke, majú plat celý rok, nemajú na dobu určitú. No to boli na projekty, že... Bývalo z tých projektov, že skončili v októbri a potom dostávali nejakú dávku hmotnej mzdy. Marek a tí, čo robia Jožo Sandický a... Nehovorím o nejakom sociálnom aspekte, ten by mal byť prvorady v tej SROčke, keď už máme ten štátut sociálneho podniku, čiže... A čím viac ľudí bude v tej SROčke, tým viac sa bude šetriť. Takže... Nechcem, ja hovorím len preto, aby sa to tu nezvrhlo, jak naposledy, keď sa starostke rozhodovalo o plate, že sa tu plakalo, odchádzalo a sa tu hádali ľudia, tomuto sa chce vyniť, že keď sa vy, kľudne si povedzte svoje námietky, ale nechcem, aby sa to ako, nestojí to na tom, ale ja som len, keď Andrej, nevidíš to, čo sa tu spravilo a čo sa ušetrilo, tak... Nie, však ja to neberiem osobne, ja len hovorím, že dávaš do toho, že čo hovoríš, že jak sa čo sa zdvíha alebo nezdvíha, ja len hovorím to, že čas na dvíhanie platu nie je nikdy. Čiže či to bude jar, leto, jesen, zima, čas na dvíhanie platu nie je nikdy. Keď si pozriem štatút, čo má starosta robiť, tak vôbec sa tam v
vôbec sa tam nepíše o tom, že starosta má zháňať peniaze. Takže, alebo že má robiť projekty. Toto vôbec tak, jak si argumentoval, že to je moja robota, toto nie je moja robota projekty. To vôbec nie je starostová robota. Starosta vedie, zastupuje obec, vedie obecné zastupiteľstvo, to je starostová robota. To, že sa náhne jak tlk a robí 18 hodín denne, to nie je robota. To vôbec nie je robota. To je to, že ma to baví. Takže to len mám do toho. Nechodím ani o 12. domov z roboty, ani o pol jednej. Chodím sem voľakedy piatky večer, chodím sem soboty, nedele. Bohužiaľ teraz budem celé sviatky tu, takže... A toto všetko, čo sú tí projekty, sa procesujú teraz všetky naraz. Nie je to tak, že jeden skončíš, že traktor sme skončili, odozdali, teraz sa robia implementácia, robia sa nejaké monitorovacie správy. Čiže toto všetko sa robí teraz naraz. Tak čo dám hlasovať? Či ešte niečo? Nie, však ešte si povedzte vy. Čo hovoríš, keď ešte niekto niečo? Čakáš, že to nie Tak teda kto je za o zvýšenie platu starostov tých 15%, čiže o 45% od pôvodnej. Dobre, takže sa idem, Andrej, ty si proti, alebo si sa zdržal? Zdržal sa jeden. Dobre, ja by som vás ešte chcel poprosiť, vlastne, čo sa týka aj tohto, keď to spomínam, teraz ukončujem, keď už sa pýtam toto, týkame teda mňa, tak vlastne mám ešte 9 dní starej dovolenky a nedokážem si vyčerpať z roku 23, tak by som vás chcel poprosiť, musí to schváliť obecné zastupiteľstvo, je to možno nejakých 1500 eur, aby som to mal preplatené. Lebo som myslel, že cez sviatky ukončujeme kultúrny dom. Ostatné veci sa zoznú, takže asi vypadá to tak, že budem celý týždeň v robote, alebo teda medzi sviatkami, tak ak ste za, tak to by som chcel, aby ste s tým súhlasili. Aby sa mi to preplatilo. Lebo nedokážem si to vyčerpať a to, že budem chodiť do roboty, alebo budem mať napísané dovolenku a budem chodiť do roboty, to sa mi nechce. Neviem, zrovna chodím na dovolenku, vie, koľko vybavujem času, aj keď som na dovolenke, alebo telefonátov, či maily, alebo čo cez telefón, Takže ak s tým súhlasíte, by som dodal vlastne do tohto uznesenia, že schválujete aj preplatenie tej dovolenky, musí to byť schválené, keď je taká suma 1500 eur. No však to sa pýtam sa, či máte voľačo k tomu, tak ak môžem, tak dávam o to hlasovať, kto je za. Tak spravím to tak, že spravím druhé uznesenie, keď Andrej je za, tak pri tomto sa zdržal, pri tom druhom bude súhlasiť. Ďakujem pekne. Aj teda za to zvýšenie a Peťovi. Nebol to môj nápad. Ďalším bodom je teda samotný rozpočet. Vlastne všetky tie sumy by mali byť zahrnuté v tom rozpočte. Neviem, či ste si to pozerali, jednotlivé tie výdavky, ale však to tam je dosť také neprehľadné. Takže neviem, či sa chcete niečo ekonomiky opýtať, alebo nie. My, čo sme vedeli, čo som vedel aj pri tých samotných projektoch, ktoré sa budú robiť na tom parkovisko, je tam 11 000 neoprávnené, sú tam stacionár, tam by malo byť všetko oprávnené, samozrejme neviem, či čo vyskočí kultúrny dom Zince, tam je odpísaná dotácia na 125 000, ale bude tam možno nejakých 20 000, čo budú neoprávnené výdavky, dajme tomu, budú sa musieť robiť predná rampa, zadné schodisko, to není v Emirofonde hradené. Plus teda je tam tuším 6 000 na to ihrisko detské a to by asi, ale neviem, či tam ešte či dávali, čo som tam, ja si už ani nepamätám. Ale títo projekty, čo sme vedeli, ešte tam bolo dofinancovanie čovky, čo bude do budúceho roku. Neviem, povedz, ako ty, ešte k tomu, alebo teda opýtajte sa, čo sa chcete opýtať k rozpočtu. Tak okrem týchto projektov, čo vieme, nemáme už podaný ešte voľaký taký, ktorý by náhodou mohol výjsť a nemáme ho v podstate za rozpočtovaný. Lebo nie je to ako budem čakať, jak sa kultúra vyvinie, uvidíme na budúci rok, jak sa rozbehne a podľa tých víziev, neviem.
Ešte by som chcel, ešte stále tam máme tú zimskú školu, to nám neprešlo kvôli útvaru hodnoty za peniaze, že sa to neoplatí prerábať a ešte stále tam chcem niečo spraviť so zdravotným strediskom. Len to chcem potom s vami prebrať, že akým štýlom by sa to riešilo zdravotné stredisko. Čiže to sú dve také budovy. Teraz, čo sme dostali dotáciu, čo som bol na rokovaní vlády alebo pred rokovaním vlády, tak vlastne za 15 000 by sa opravila strecha na Marnici, to tam je, to je bez spolúčasti. Ešte požiadna zbrojnica nie je zatvorená, ale to sú také výzvy, len keď to bude z environmentálneho fondu. Otázka, či to vidí, či to nevidie. Takže myslím, že toto do tých 2 rokov aj ten stacionár, ten musí byť do 6.26 postavený. Do 4.26, 2. apríla 26, to je rok stavba. Čiže ten musí byť dotedy spravený, tak tam bude peniaze. Bude treba nejaké. Nie, jediná otázka tam je, dotácie boli všetky tam dané, akurát futbalisti zdávali, ak mali tento rok. Ale oni sa nepýtali. Oni si nepýtali, no tak ale zase žiadosť neprišla žiadna. Takže tie energie, to približne, čo bolo, to sa dalo. Teda okrem toho, čo sa tam financovalo, to nebolo blízko. Tie veci, čo boli hlavne tej investície. Však na budúci rok. Či sa môžeme pýtať. Nech sa páči. Na strane 5, že to sú vlastne dôchodci. Tam budú opatrovateľská služba, je tam teda jedna poukážky sú v tom záhrade. na tento rok schválených 11 000 a upravených až raz toľko. Na strane 5 je to tam dole. Tam sa navýšila opatrovateľská služba, sa navýšila poplatky, teda tie poukážky boli zase viac, stále pribúdajú dôchodci. Takže Čo sú opatrovateľky, to platíme my, tak tam to bolo zdvihnuté pri jednej osobe. Na tej strane 5 je to, že nakladanie s odpadovými vodami tam bolo na 20 000, schválené upravenie raz toľko, ale návrh na budúci rok 0. To sa týka asi No to by som... nie spoluúčasti čelky. Pozri to. na strane 5. No, tak v strede je to. Ešte tam niečo. Áno, ja som tam rátala, vtedy, keď sme zostávali rozpočet, že teda celá čistička sa zaplatí tento rok. No teda ešte je tam jedna faktúra, ktorá ešte zrejme prejde až do budúceho roku. Tam je to, že podľa environmentálneho fondu môžeš dať žiadosť na environmentálny fond o úhradu faktúry štvrťročne. Čiže my sme jednu platili teraz v decembri alebo koncom novembra a žiadosť o druhú platbu, síce už peniaze máme na účte, pôjde až v druhom roku, teda následne v druhom štvrťroku. Čiže my v januári budeme z tej sumy platiť. A keďže teda toto sú nie naše prostriedky, tak tam sa môže upraviť automaticky rozpočet tento rok a teda presunie sa to do budúceho roku. Lebo je to spolupracovníci hradené. Ďakujem, to je všetko, čo som si vypísala. Ešte nejaké otázky? To isté sa môže stať aj pri tom kultúrnom dome, že tá faktúra, neviem, aká ešte bude, lebo ešte nie je daná. Takže... Ja budem chcieť aj pri polifunkčnom dome, aby vlastne tie faktory boli vyúčtovacie v tomto roku. Lebo myslím, že oni nám DPH-čku nebudú vracať. Tým, že to je vysúťažené tento rok, respektíve minulý, a bola DPH-čka 20, tak tým pádom, keby oni robili faktúry až v januári, tak by sme o 3% prišli na sume tej faktúry, čiže ja budem chcieť, aby tie faktúry boli robené teraz, preto aj chcem, aby medzi sviatkami sme dohodnutí, že budú robiť, aby sa čo najviac spravilo, aby čo najviac mohli fakturovať, čo sa týka kultúrákov. Ostatné, čo sme súťažili,
parkovisko, síce nie, ale stacionár, kultúrny dom Zince, to sa súťažilo už teraz, ale s 23% DPH, čiže bohužiaľ o tie 3% DPH s tým nič neviem spraviť. Je taký predpoklad, že by to za 3 mesiace dokončili v tom? Čo myslíš? Tej kultúre? Oni majú túto stenu zatepliť, spraviť fasádu a oni tam veci moc nemajú. Tam už potom zase my nabehneme, čo si schváľovali tú dotáciu 105 000. Vlastne tam už je svadobka spravená, záchody sú spravené, ale bude sa ešte gumolíny robiť a koberec, ale to sa môže robiť, že už keď budú všetci preč. Čiže to až následne je tam tých 15 000 tá zadná stena protivhluková, lebo tým, že sa dal dole strop ten deravý, tak ten zvuk, že by sa odrážal, alebo neviem čo, tak preto sa tam dáva aj koberec, čo pohľcuje zvuk. Aj tá zadná stena z tej masky sa tam robí vlastne taká, že ten zvuk by to malo nejak pohľcovať, ja neviem. A vlastne aj v tom projekte KD Míry za tých 450 000 by malo byť aj vlastne toto riešené, že dorobenie tých stien aj na strope, aby ten zvuk sa tam neodrážal. Tak to teda dúfam, že to vyjde. Ešte trošku odbočím od tom parku, vlastne ak spomína, že tam bude stať tá protivhluková stena, tak tam je také jazierko. Ono je to jak hlboké. Počkaj, teraz parku. To bude vnútri. A my si to, čo sme čistili. Ale stena nebude. No to je mimo témy. Ale to je protihluková stena, nie pri ceste, ale on sa zle vyjadril. Máš kultúrak a zadná stena bude na zadnej stene a na bokoch bude také lúčko. Ale tak ty sa asi nepýtaš, ty si nám použil stenu ako príklad, aby si nás situoval do Spomenul, ja som si viackrát chcel sa na to spýtať, len zakážem sa. Jazierko myslíš ktoré? Za kultúrakom? Za kultúrak. No, kopal to, kedy keď sme to kopali, tak sme to kopali s tým bagrom, 6 metrov to bolo. On išiel celkom dole. Takže ale to, už to možno 4. Na 4 metrov? Určite to nevadí, aby tam dneska náhodou nejaké nespadli. Ešte žilk. Ešte sa to nestalo. Tam nebýva veľa detí. Majú rodičov, Ale to nemôžeme Andrej ohrať za to, že sme museli, a potom jak ohradíme, vieš to, že ako to... Ako ide o to, že napríklad ja keď som teda mám tiež malé deti a tiež som takúto myšlienku, ale potom sme tak to sa bavili, že na tom diskusii musí to dieťa dozrieť, to by tam No to by sme mali povedať do tej krajiny, jednoducho. Ale áno, akože určite to je vec, ktorú sme tu už aj riešili, lebo my sme to jazierko koľko rokov dozadu? Možno 7? Tak, 5, 6, 7. To sa tak akože zrekultivovalo, že sa tie boky vyčistili, dali sme tam také fólie, takú brigádu sme robili, túto chalani z dediny a kamene sa tam dávali. Dokonca to pekne vyzerá. To už zarastlo, to už nie je také pekné. No, nie je to už také pekné, ako to bolo, ale ako to sa tam tak riešilo, že to bude taký pekný prvok, to tam bude pri tom ihrisku, čiže... To chcem povedať, že aj napríklad na ihrisku vlastne, čo sa budú robiť tí vodozadržné zariadenia, z toho parkoviska pôjde voda do nádrží a následne aj z kabín sa bude zachytávať voda a keď to bude plné, tak z tých nádrží to pôjde do toho do špany teplíc. To je zase iné jazierko, ale... Tam sa to ide vyčistiť, revitalizovať, budú tam lavičky, bude tam taká oddychová zóna, čiže aj tam bude voda, ale nemôžeme všetko hrať, lebo to musí byť prístupné verejnosti, čiže... Vráťme sa k rozpočtu, to s tým nemá nič spoločné. Ukončíme. Dobre, takže ešte nejaké otázky k rozpočtu? Môžem dať hlasovať o rozpočte. Takže uznesenie 60/24 k návrhu rozpočtu na roky 24 a 27 schvaľujete v prvom bode úpravu rozpočtu na rok 25 a v druhom bode schvaľujete rozpočet na 24 a v druhom úpravu na 24 a v druhom bode rozpočet na rok 25. Kto je za takéto uznesenie návrh? Ďakujem pekne všetci.
Ďalším bodom je návrh rozpočtu na roky 24 až 27. Tam by ste mali 26 až 27, tak. Tam by ste mali zobrať návrh rozpočtu na rok 26 a 27 na vedomie. Kto je za takéto uznesenie? Ďakujem pekne. Ďalším bodom je správa hlavnej kontrolky obce Radošina 2024/02. Tak Zuzka, neviem, či dostali ste to? Dostali ste, aby som to tak zhrnula, nebudem podrobná, čiže predmetom tejto kontroly bolo kontrola nakladania s hnutelným majetkom obce so zameraním na nájomné zmluvy. V podstate bolo to náhodný výber zmluv z obdobia rokov 2010 až 2024, teda tie, ktoré sú stále aktívne. Čo sa týka predmetu nájmu, takže pozemky na vykonávanie poľnohospodárskej činnosti bola kontrolovaná zmluva s poľnohospodárskym družstvom Radošinka. Potom sme tam mali ešte zmluvu s Výrkom Group Radošina, to je vlastne prenájom priestorov strechy obecných a základná škola komunitné centrum. A ostatní nájomcovia sú nájomcovia, ktorí sú na zdravotnom stredisku a v lekárni. Cieľom bolo, či je to ekonomické, hospodárne a či je to v súlade s platnou legislatívou. Konštatujem, že obec postupuje pri nájme, tak ako to hovorí zákon o majetku obci, obdobne ako pri predaji. Viete sami, že ste odsúhlasovali obchodnú verejnú súťaž, dražby sa nepoužívajú. Potom priame predaje, čo sa týka vnútorných predpisov, tak máme vypracované všeobecné teda zásady hospodárenia a nakladania s majetkom obce. Tie ste schváľovali v júni tohto roku, sú veľmi dobre a podrobne rozpracované. Tam, kde už nám zákon nestačí, vieme si zdôvodniť, či je to osobitný zreteľ, či verejnoprospešný účel, čiže kde sa môže hýbať aj s tou cenou a tak ďalej. Súčasťou týchto zásad je príloha číslo 1, sadzobník minimálnych cien nehnuteľností pri predaji a nájme pozemkov. Tam bolo doplnené, podľa toho sa postupuje. Čo mi chýba, je sadzobník minimálnych cien na nebytové priestory. Toto sú teda na pozemky a na tie nebytové priestory máme stále platné všeobecné záväzné nariadenie, ktoré je ešte z roku 2008, kde ešte boli ceny v slovenských korunách za prenájom. Tieto zmluvy sú kontrolované od roku 2010. Ono to bolo prepočítavané akože na eurá, len všelijako, ako bolo to zaokrúhlené a neviem čo. Ja keď som to prepočítala konverzným kurzom, ako sa má prepočítavať na 4/10 miesta, tak niekedy proste vznikol tam rozdiel v tých starších zmluvách. Potom niekedy zase podľa toho VZN-ka bolo špatne zatriedené, že to je rozdelené na nejaké kategórie, obchodné priestory, služby, výrobné dielenské priestory a tak ďalej. Nebolo to do tej správnej kategórie zatriedené, takže vznikol rozdiel aj tou špatným zatriedením. Ja som to nevyčíslovala akože celkovo, ale tak pri tých jednotlivých nájomcoch máte buď teda v poznámke, že je to v súlade s platnými zásadami alebo s tým cenníkom, alebo sa to líši. Ročne sú to možno také sumy, že 15 eur, 15, 10, 206 eur, máte to tam všetko popísané, nechcem to. Aj keď si zoberiete, že tie zmluvy sú od roku 2010. Dneska je rok končí 2004, takže krát príslušný počet rokov. Jednoducho odporúčam, aby, neviem už, či sa to dá do uznesenia, alebo ako, aby sa vypracoval tak, jak máme prílohu v zásadách na tie pozemky. Bolo by dobre, keby sa aspoň ten sadzobník minimálnych cien aj na tieto nebytové priestory vypracoval a dodržiaval. Hovorím, môže sa stať, že ja neviem, potrebujeme lekára, alebo je to nejaký špeciálny dôvod, na to zase máme tie zásady, ktoré nám umožnia, keď vy schválite ísť aj inou cenou, ale aby tam bol nejaký poriadok.
Nie je to veľké porušenie, ale hovorím, keď to bude ďalej pokračovať, tak už potom neviem, či nejakými dodatkami alebo nové zmluvy. Viem, že je toho veľa, ale ako bolo by treba s tými národnými zmluvami niečo porobiť. Hlavne tie zmluvy sú aj špecifické. Ja by som navrhol, už možno 3-4 krát sa k tomu vracame, ale ja mám nejaký návrh, čo sa týka toho zdravotného strediska, to by som potom po zastupiteľstve na nejakej pracovnej schôdzi s vami prebral. Tohto, čo sa týka konkrétne zdravotného strediska. Ako tieto nové boli v súlade, lebo... Áno, to je jasné. Tak historici to vieme, že to, no, ale ako, mali sme ambíciu do toho venovať, ale formálne náležitosti väčšinou to splnilo, tam máte popísané, že som tam niekde niečo chýbalo, už teraz pani Chroma pekne zakladá tie krycie listy zmluvám, doklady o vykonaní základnej finančnej kontroly. Dobre je doložiť aj to zverejnenie, ja viem, že aj zákon sa vyvíjal za Tie nové zmluvy, ktoré sú teraz, tie prikladáme do všetky, toto robili ešte. Videla som, áno. Teda Ale menila sa ale nie len tá vyzerá, naša vnútorná legislatíva, ale aj že nebolo povinné zverejňovanie až tak, alebo už teraz sú na to prostriedky, takže pokračovať v tom, je to pri tých posledných uzatvorených zmluvách. Mali sme tu, čo sa týka tohto, mali sme tu vládny audit 7 týždňov na to hokejbalové ihrisko, v podstate to dopadlo všetko dobre, boli tam nejaké 4 také malé drobné nezrovnalosti, za čo nebola žiadna korekcia, takže skontrolovali do podrobna za tých 7 týždňov a vlastne aj na základe toho tých zverejňovania sa zverejňuje teraz vlastne všetko už, aj tá finančná kontrola sa robí, ale to je papier na papier, čiže možno sa to tu kedy nerobilo, ale teraz sa to robí, takže v jednej z máme ďalších 6 papierov, aby to bohužiaľ bolo tak, jak to má byť, ale robí sa to. Je to smutné pri elektronizácii, ale jasne, všetko keď je v poriadku, tak lepšie. Vieš, len oni ti dajú povinnosti, ale nedajú ti peniaze na ďalšieho človeka. To nie je o tom, že máš tu 7 ľudí, čo tu sedí, nechcem povedať na čom a nič nerobí. Čiže... To si čo povedal teraz? Čo? No, že si to myslí. Že to práve, že tak není, že to tak není, že naopak, že oni ti dajú povinnosti a nič ti nedajú, že teda máš x povinností navyše každý rok, ale nedajú ti na to peniaze, to je za prvé, a za druhé ti nemôže zaplatiť človek, alebo nemáš čo, čiže ono to je vlastne aj na margo týchto papierov, veď dneska je elektronizácia. Vieš, že ja zverejňujem zmluvu, elektronicky podpísaná v Slovensku, musí sa zverejniť do CZ, musí sa zverejniť tam, musí sa zverejniť tam a ešte k tomu musíš mať aj tú finančnú kontrolu, musíš mať všetko. Nestačí, že zastupiteľstvo schváli investíciu, ešte musíš mať aj finančnú kontrolu, že teda nestačí. Ja viem, ja len to, že sa to robí, tak... Takže ak nemáte žiadnu otázku k tomu, tak vlastne toto berieme na vedomie. Tak uznesenie 60 km 2024 v správe hlavnej kontrolorky za rok, alebo číslo 2024 Nemusíš tam to obdobie, to je uvedené. 2010 aktívne zmluvy od roku 2010. Beriete na vedomie uznesenie, kto je za. Ďakujem pekne všetci. Ďalším bodom je správa o výsledkoch a podmienkach výchovno-vzdelávacej činnosti základnej školy s materskou školou Radošina za školský rok 2023-2024. Tak poprosím pána Sigeta, pána riaditeľa, aby vám niečo povedal. Pekne. Viete, je to taký obsiahly materiál. Tak tá správa bola schválená radou školy, prebieha teda aj schváľovací proces radou školy. 5.12. potom bolo zaslaná starostovi obce s tým, že sú tam nejaké osobné údaje, preto sme to viac menej asi neposielali von. Ja som to neposielal zámerne, lebo nech to predniesie pán riaditeľ, lebo sú tam osobné údaje, rodné čísla, takže aby sa to nedostalo náhodou von.
Takže ja sa skúsim zamerať na tie najzákladnejšie veci a potom samozrejme máte otázky, budem veľmi rád, aby to nebolo len teda také všeobecné. V podstate začneme tými základnými údajmi za predchádzajúci školský rok. Že teda vedenie základnej školy je v zložení riaditeľa magistra Andrejské, zástupca riaditeľa pre školu je magistra Gabriela Bajlková, zástupca riaditeľa školy pre materskú školu je Viera Kršková a vedúca školskej jedálne je Jana Lukačovičová. Čo sa týka poradných orgánov a orgány, ktorí pomáhajú pri riadení školy, tak samozrejme je to Rada školy, ktorá je momentálne 11 členná, sú tam zástupcovia pedagogických, nepedagogických zamestnancov, rodičov, materskej školy, základnej školy, zariaďovateľov a celú túto radu školu vedie predseda, magistra Alena Špánková. Medzi ďalšie také poradné orgány, ktoré slúžia vedeniu školy, sú metodické združenia, komisie predmetové, či už spoločenskovedných predmetov, prírodovedných predmetov, výchovných predmetov, ich úlohou je teda hlavne vytvárať plány, učebné osnovy, konzultovať ich s vedením školy, podávať správy na pedagogické rady a ďalšie tieto záležitosti, ktoré sa uskutočňujú pravidelným intervalom počas celého školského roku. Čo sa týka ďalších činností, ktoré majú skvalitniť výchovno-vzdelávací proces, je plán profesijného rozvoja, taký pedagogický prípravy v podstate akým systémom, spôsobom a aké vzdelávanie si vyberá na nasledujúci školský rok. Z toho sa pripraví v podstate taký plán, ktorý sa odovzdáva sem na obec a teda starosta ho podpisuje a potom na konci roka sa vyhodnocuje. Čo sa týka údajov o ďalších údajov, školský rok sme začínali so 150 žiakmi, 9 tried, skončilo 9 tried so 184 žiakmi, bolo tam viac pohybov, ktoré sa vyrovnávali počas celého roka, príchody, odchody. Príchody boli predovšetkým žiakov z Ukrajiny. Čo sa týka pedagogických zamestnancov, v základnej škole je to 13 učiteľov, asistentov učiteľov v predchádzajúcom školskom roku pôsobili 3, vychovávateľa 3, nepedagogicky boli 5. Poviem rovno na materskú školu, aby sme sa k tomu nevracali. Tam je celkový počet spolu 7, 6 pedagogických, 1 nepedagogický, čo sa týka školskej jedálne, 1-krát vedúca školskej jedálne, 1-krát vedúca kuchárka, 2-krát pomocné kuchárky. Čo sa týka odbornosti učenia, prejdem to o ročníkoch. 5. až 9. ročník odbornosť učenia je na cifre 75,14%, 24,84% není odborne odučený. Čo sa týka 1. a 4. ročníka, tam je odbornosť na 100% a celkové to robí veľmi dobre, číslo 83,88 je odborne odučené a 16,12 je neodborne odučené. Podujatia takého väčšieho významu, ktoré boli prispievanie žiakmi a učiteľmi do obecných novín, teda hlavne ani zástupkyňa, medzinárodne školných knižníc, Noc Andersenom, rôzne výstavy, výchovné koncerty, divadelné predstavenia hlavne Nitre, stretnutie školkárov a školákov, deň detí, športové podujatia, súťaže medzi školami, školské výlety, exkurzie, žiacké príspevky na webovú stránku, komplexná rekonštrukcia učebne informatiky, komplexná rekonštrukcia jazykovej učebne, úprava interiéru školy, začiatok rekonštrukcie strechy, lyžiarsky výcvik, deň divých makov, výročie ukončenia druhej svetovej vojny, dokončená rekonštrukcia podľa trieda, spoločné prednášky s políciou a teda mnohé ďalšie aktivity. Musíme pochváliť našich žiakov tak celkovo, čo sa týka ich zastúpenia na rôznych druhoch súťažiach, či už sú to olympiády, alebo sú to súťaže zamerané na nejakú umeleckú činnosť alebo na športovú činnosť. A taký
najúspešnejšie sme mali prváčku, tá v rámci okresného kola získala druhé miesto. Viedoslavov Kubín, teda najväčšia súťaž prednese okresné kolo, mali sme tretie miesto. Dejepisná olympiáda, mali sme v rámci okresného kola prvé miesto. Olympiáda z anglického jazyka, tam sme mali viacerých úspešných riečiteľov a takisto, čo sa týka aj olympiády v slovenskom jazyku. Dotknem sa aj testovania Monitor 9. Výsledok zo slovenského jazyka bola za našu školu 57%, priemer Slovenskej republiky bol 56,3%, takže boli sme, čo sa týka slovenského jazyka, nad priemer. Hlavne také aktuálne problémy v tom výchovno-vzdelávacom alebo v tej výchovnej časti sme museli riešiť v spolupráci s príslušníkmi policajného zboru Slovenskej republiky o forme prednášok a riešenie problematík šikanovania, kyberšikanovania a návštevou psychológov, ktorá zasahovala v jednej triede a teda monitorovala tú triedu približne 3 mesiace. Dala nám teda nejakú spätnú väzbu, kde môže byť problém, ale kde nastal problém, ktorý sa nám podaril, myslím si, že vyriešil tá situácia sa v tomto školskom roku, myslím si, že lepšila. Čo sa týka testovania z matematiky, priemer Slovenskej republiky bol 56,5, my sme dosiahli 53,8, takže mierny podpriemer, ale nebolo to nejak výrazne katastrofálne. Každý rok, aspoň sa to tak hovorí, že raz je ťažšia slovenčina, raz je ťažšia matematika. Myslím si, že tento rok tento rok bola matematika o niečo ťažšia. Čo sa týka matematických súťaží, tak z ročníka 1 sa aj celkovo zúčastnilo 44 detí. Dá sa najúspešnejší, sú tu, mohol by som im prečítať, ale je to pomerne dosť. Ďalšou takou výraznou súťažou je Vševedko, celoslovenská vedomostná súťaž, zúčastňuje sa aj 35 detí. Tu sa pochválime, aj keď je to tento rok, ale vyhrali sme prvé miesto v rámci celého Slovenska, takže sme mali takú milú slávu včera. Dúfam, že tomu chlapcovi sa bude dariť aj naďalej. Je to náš žiak, celoslovenské. Áno. Ja Viem. Ja by som chcel niekto tak akože odznie. Ale opäť sa tomu vrátim, že oni dosahujú veľmi dobré výsledky, či už na tých športových súťažiach, ono každého menovať a čítať, či sú to kolektívne športy, tam by som mal na spomenúť dievčatá, ktoré postupili do krajského kola, čo sa týka florbalu, alebo aj individuálne, darí sa na badmintone už v podstate druhý rok, behy pomerne tiež. Čo sa týka tých umeleckých, je to hlavne teda ten prednes a ten spev, tam máme silné zastúpenie, teda tie vedomostné, tam máme tiež veľmi dobré deti a dúfam, že sa im bude aj tento rok dariť. A preto ma zaujímala tá súťaž, ako tá matematická, to je akože najlepšie deti zo všetkých škôl. Áno, to sa robilo na počítači, to bol e-bobor, to bola taká počítač. Takže on je vlastne akože najlepší v matematike svojho ročníku z celoslovenska. Áno, Vševedko. Ono ide viac detí, robí sa to, ako hovorí pani zástupkyňa, cez počítač a potom sa to vyhodnotí a teda on to vyhrá. Ale tam je rôzne prestížne mestské školy, všetky možné školy. Všetky školy. Tam sa nedá nejak ani pomôcť. Marko Pánsky. Čo sa týka vecí, ktoré sa ešte teda budú viac menej tak vylepšovať, tak viete, že není doriešená tá strecha, je tam preinvestovaná suma 100 000 eur, chýba nám ešte 74 000 eur preinvestovať, máme slúbené, že teda od jary by sme mohli začať. Podarilo sa nám doriešiť ten dlh tých 56 000 za tie energie, chvála Bohu, to máme za sebou. A jak bola rada školy, tak v podstate si prešli aj všetky miestnosti, aj tie učebne, takže mohli si pozrieť aj tú modernizáciu, budeme pokračovať. Dneska nám prišli ďalšie 3 veľké interaktívne tabuly, chystáme sa na, poviem to tak, na to nové vyučovanie a zameriavame sa teraz na tú prvú fázu, na tých najmenších, takže dostanú tie najmodernejšie vyučovacie prostriedky a od budúceho školského roku môžu pokračovať, alebo teda môžu nabehnúť na ten nový systém, z
Čo sa týka umiestnenosti žiakov 9. ročníka, tam sme mali chvíľku obavy, lebo ten ročník bol celkovo, alebo tejto deti v tom roku narodené bolo na Slovensku pomerne dosť, takže prichádzali také rozpolusné rozhodnutia prijatí, neprijatí, ale nakoniec to dopadlo veľmi dobre. Stredná odborná škola pedagogická, umiestnili sa tam 3 dievčatá, stredná odborná škola elektrotechnická, rôzne odbory 2, stavebná 3, stredná odborná škola agrotechnická 3, gymnázium 3, stredná odborná škola umeleckého zamerania 2, obchodná akadémia 1 žiačka, stredná odborná škola vinohradnícka, to sme dávno nemali, 1 žiak, 2 žiačky pracujú v gastre na strednom odbornej učilišti a stredná odborná škola trojročná máme 1 mechanika opravára. Minulý rok pôsobili na škole 3 asistentky učiteľa plus výchovný poradca, nebol nám pridelený mimo školskom roku špeciálny pedagóg. Z rozpočtu štátu tento rok sa situácia zmenila, takže už máme aj podporný tým vyriešený. V minulom školskom roku sme mali 12 žiakov, ktorí mali špeciálne výchovno vzdelávacie potreby a vzdelávaní boli podľa individuálneho vyučovacieho plánu. Tým boli tí asistenti aj prideľovaní, práve z týchto informácií, kde tu podrobnejšie vypísané, teda túto správu neposielali ďalej. Čo sa týka